Si tvorivá, ale stále o sebe pochybuješ, či si vôbec zručná? Keď vidíš niekde takéto košiky, tak ideš vyskočiť z kože, že sa ti to veľmi páči? Chcela si sa to aj naučiť, ale nikdy si nevedela, kam sa obrátiť, koho sa opýtať, ako začať, čo si kúpiť, vôbec absolútne nevieš ako na to? Mám pre teba kurz zdarma. Som Katarína Ale z Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť takéto nádherné košiky z pedigu v pohodli ich domova. Naučím to aj teba. Tak ak chceš, aby sa ti splnil ten tvoj sen, aby si sa mohla naučiť takýto košik, tak si naozaj klikni len tu dole pod videom a poď do toho s nami. Maj sa krásne a do pletenia!